Mňa by veľmi zaujímalo, ako ty si manažuješ svoje hranice, jednak hranica medzi prácou a teda tým, že si mama, máš rodinu, domácnosť a tak ďalej, ale jednak hranice voči klientom, pretože z mojej skúsenosti začínajúci podnikatelia, podnikateľky ešte nemajú to sebavedomie na to, aby mohli mať alebo si vytvorili také tie pevné hranice. A častokrát sa stáva, že tí klienti ako keby, alebo ten biznis ich tak pohltí až zahltí. Hej, teda nejak generalizujem, ale z mojej praxe je to tak. A čím ďalej v tom podnikaní som, tak väčšinou tí ľudia, ktorí majú naozaj niečo už za sebou, tak tí práve majú jasne stanovené hranice, ktoré dokážu samozrejme odkomunikovať láskavo, ale sú nastavení, že toto robiť nebudem. Cez to nejde vlak, cez to nejdem. Takže ako to máš nastavené ty? Ono podľa mňa je to prírodzený rast, ktorý máme, pretože pokiaľ by som sa tvárila veľmi sebavedomo a začínam, bolo by to niečo neprirodzené a my povedzme si, ženy máme 6. zmysel. Čiže my vieme vycítiť, ak niečo nie je úplne v poriadku medzi tým, ako sa tváriš a medzi tým, ako si. Čiže tá sebaláska, tá sebaúcta a tie hranice, ktoré si vytýčim, oni v podstate prichádzajú ruka v ruke s tým profesným sebavedomím, ale aj osobnostným sebavedomím, ktoré zase prichádza s tým, že áno, získam tie zručnosti po každej stránke. Čiže ja keď viem, že investujem veľa času, energie a peňazí na to, aby som sa zlepšovala, a cítim, že som sa zlepšila, tak samozrejme prichádza väčšie sebavedomie. A tým pádom ja už si nepustím, a to je prirodzená cesta. To nie je niečo, čo sa dá naučiť, to sa nedá preskočiť, to si každý musí jednoducho vyskúšať a musí to zažiť. To sebavedomie narastie spolu s cenou tvojej služby, spolu s tvojimi zručnosťami, tá sebavedomie narastie so všetkým. Ale nesnažme sa to prekročiť. Nesnažme sa to zmeniť, alebo teraz rýchlo sa naučiť nejako, ako to urobiť. Ale ako to ty robíš? Ja to robím dnes preto tak, pretože som si absolútne istá, že keď je nejaká chyba, viem ju nájsť. A ty keď ešte na začiatku nevieš, kde si urobila chybu a nevieš, čo sa udialo, tak to sebavedomie nemôže sa tváriť sebavedomo, pretože nevieš. Takže ja si myslím, že toto je veľmi dôležité si uvedomiť a mať tú pokoru v tom, že OK, nie som ešte natoľko sebavedomá, fajn, tým pádom viem, že ani nemôžem tým klientkám úplne, akože tie hranice samozrejme aj od začiatku mať môžeš nejaké, to neznamená, že si tie hranice nestanovíš, ale máš ich inak posunuté na začiatku podnikania, ako ich máš potom neskôr. A to súvisí s tým sebavedomím. Napríklad ja momentálne mám nastavené všetko tak, že ja viem, že mám malé deti, ja viem, že ma potrebujú, ja musím skončiť v nejakom čase. A mne je jedno, že klientka vtedy pracuje, alebo ja neviem, čo má. Ja som takisto matka, takisto podnikam a takisto si musím nájsť čas na tie vlasy, na tie nechty a takisto si to musím, takže musím niečo obetovať, aby som mohla nikam ísť. Takže ja rešpektujem niekoho hranice, niekoho časy a takisto to očakávam od druhých ľudí, aby rešpektovali tie moje. Ak to nerešpektuje, ak to má s tým problém, mne to vôbec nevadí napríklad. Ja si poviem, že super, ja ešte vám odporúčim človeka, ku ktorému môžete ísť, ak to máte nastavené inak. Takže za mňa je to úplne v poriadku. A tým pádom ja mám nastavené tie časy takto, rovnako tak mám nastavené aj tú komunikáciu s klientkami. Už môžem povedať, že už teda som v situácii, že moja veľmi slabá stránka bola komunikácie s klientkami pretože ma to počasie veľmi otravovalo. Nie zlom, ale jednoducho bolo to pre mňa už príliš dlho času som trávila na telefóne. A tým pádom som si zabezpečila človeka, ktorý sa mi o to postará. Čiže tam už potom prichádzajú ďalšie veci, ako sa odbremeniť, ako si pomôcť a tie hranice si vytýčiť aj cez nejakého iného človeka, ak to ja sama neviem. Aj to sa dá. Tam smeruje aj moja ďalšia otázka, ktorá nadväzuje v podstate na to, čo si povedala, a to je, akým spôsobom ja viem škálovať tento typ biznisu. Pretože ten prvý krok je, že vymieňam nejaký svoj čas za peniaze, čiže ten čas, ktorý tetujem alebo strávim nad tou procedúrou, keď teda rozprávame vo všeobecnosti, tak vymieňam vlastne za nejakú odplatu, ale teda už sa dostanem do bodu, kedy pracujem 8 hodín denne a už neviem nafúknuť ten svoj príjem, pretože by som musela pridať viac času. Čiže akým spôsobom, čo ja viem vlastne spraviť, ako viem vyškálovať to, aby som začala zarábať viac? Skvelá otázka inak, pretože veľa by som na tým nezamýšľala. Keď začína nejaký biznis, tak ja čokoľvek mám nejakú predstavu, ja už vidím najvyšší možný bod, ktorý môžem docieliť. A ja som týmto známa, že ja smerujem naozaj stále vysoko. Ale to teraz nie, že by som sa nejakým spôsobom chválila alebo niečo. Mám to tak nastavené. Naozaj mám tak, že čokoľvek robím na maximum. A teda keď viem, že permanentný make-up je na meno o procedúrach, baví ma s tými klientkami komunikovať. Sú to moje kamošky po tých rokoch. Ja ten biznis milujem a veľmi rada chodím do práce s tým, že tetujem. Potom je druhá
časť toho príjmu spočíva v tom, že treba zrobím tie kurzy. A to prišlo samozrejme prirodzene tiež, pretože ja som to nejako nepušovala, ale tí dievčatá začali pýtať, nenaučíš ma to, ja by som to chcela vedieť tak ako ty. A prišlo to nejako tak samo. A tak to znamená, že som v tom flow, že som v tom prúde a idem správne. Potom som si povedala, že OK, tak mám limity, pretože aj školiť mám nejaké limity časové, aj klientky mám nejaké časové limity a potom je tu nejaký pasívny príjem v zmysle online produkty, online školenia, workbooky, e-booky a tak ďalej. Potom máme ďalšiu formu zárobku, povedzme produkty. Čiže ak ja sa dostanem ako keby na ten level, že ľuďom sa páči moja práca, tak radi by pracovali s tým, s čím pracujem ja. Čiže tam potom prichádzajú ďalšie možnosti pasívneho príjmu. Buď mám nejakú spoluprácu s e-shopom a nemusím investovať vôbec do nejakých produktov, stačí mi mať nejaký zľahový kód, ktorý povedzme, mne príde nejaká provízia. Môžem fungovať tak, že si tam vyrobiť vlastné produkty. Dneska je to veľmi jednoduché. Vlastné produkty s vlastným logom, vybudovať si vlastnú značku a samozrejme budovať na tom svojom dobrom mene. Čiže tam vie byť kopec ďalších takých priestorov, kde ja viem zainvestovať. Povedzme, potom môžem mať ďalšieho človeka v práci, ktorý mi môže zarábať, ja mu pomôžem rásť. Ja mu pomôžem byť rýchlejšie dobrý na tom trhu a on mi pomôže zase s tým časom. Že ja získam čas. On získa peniažky, prax a svoj biznis a ja získam čas pre svoju rodinu. Čiže škalovať to vieme naozaj akože na rôzne smery, ale za mňa je momentálne pre mňa cesta online, pretože ako som predimenzovaná tým všetkým, že naozaj je to pre mňa strašne moc, tak potrebujem si trošku oddychnúť a toto je pre mňa cesta. Tento typ škálovania biznisu, ktorý si ty načrtla, to znamená, že tam je niekoľko ako keby spôsobov vrátane toho, že ty dávaš ďalej svoje know-how. Tak z mojej skúsenosti vyžaduje naozaj prorastovo orientovaný mindset, kedy tá podnikateľka, ten človek je naozaj tak sebavedomý, tak nastavený v podstate na to, že chce zdieľať to svoje know-how. Nie je úplne bežný, ale ako keby vyznačujú sa ním práve ľudia, ktorí vytvorili nejaký ten veľký biznis. A pretože mnoho žien, mnoho ľudí, ja teraz hovorím o ženách, ale myslím, že to môžeme aplikovať plošne. Skôr sa zameriavam na tie ženy ako na naše poslucháčky, tak majú strach zdieľať svoje know-how, pretože čo ak mi tento nápad niekto ukradne, čo ak to niekto bude robiť tak ako ja, čo ak mi niekto ukradne tento spôsob, ja neviem, práce s klientom. A mala si to vždy ty tak, že si vedela, že toto je cesta ako rásť, to znamená dávať ďalej svoje know-how, alebo teda dávať ďalej to, čo vieš, alebo tam prišla nejaká zmena? Najbližší ľudia vedia o mne práve to, že ja nerobím takéto skrývačky a takéto veci. Ja som veľmi priamy človek, keď ide od človeka, ktorého mám rada. A keď mám túto prácu rada a chcem naozaj ľuďom pomôcť a tým ženám, ktoré sú matky, podnikateľky, sú veľakrát samé a tak ďalej, ja mám obrovskú radosť, keď rastú aj vďaka tomu, že ja im pomôžem. Čiže pre mňa odozdávať know-how zadarmo, v odzvukách nazveme to takto, je pre mňa úplne v poriadku. Pretože odozdávať know-how znamená pre teba to, že ty urobíš dobrú vec a ja milujem robiť dobré veci a potom zároveň ty spätne dostaneš zase niečo iné. Nie je to úplne zadarmo. Dostaneš dobrý pocit, potom dostaneš študentku, potom dostaneš jedno s druhým. To proste prichádza jedno s druhým a ten biznis je veľmi vzťahový. Čiže jedna vec je to, druhá vec je, ja nerozumiem, prečo sa niekto bojí odovzdávať svoj know-how. Ja tomu nerozumiem, pretože pre mňa to je taká vec, že tak ako ja mám nejakú energiu, som nejaká, niekomu som nesympatická, niekomu som sympatická, tak takisto to je aj z druhej strany. Čiže ak moja študentka sa naučí niečo odo mňa, ona bude priťahovať úplne iný okruh svojich klientov, svojich klientiek ako ja a je pre mňa úplne v poriadku, ak robí to isté, čo ja. Mne to vôbec nevadí. A takisto napríklad, keď sa niekto zlakne toho, že lejí a toľko už je artistiek permanentného make-upu a teraz nás je strašne moc a ja nezarábam a tak vždycky poviem len takú peknú prúpovidku. Zober si auto, choď okolo nejakého sídliska, kľudne v Hornej Dolnej. Pozri si, koľko tam je okien v jednom sídlisku. V každom tom okne je jedna žena. A každá tá žena môže chcieť od teba permanentný make-up. Aj keby vás bolo 10 v malom meste, každá z vás môže uspieť, ak bude mať nastavenú hlavu tak, že môže. Ak si ona nastaví hlavu dopredu, že nemôže, alebo že sa to nedá, alebo že to sa nezvládne, tak to nezvládne. Ale keď ja si nastavím, že ja budem najlepšia, ja to budem robiť takto, budem to robiť inak, tak ja priťahnem svoj okruh ľudí. A ja budem robiť to, čo ma baví a budem to robiť tak, že to súladí s mojou energiou. A tí ľudia si ma vyhľadajú presne takýto. Ja si myslím stále, že veľa ľudí sa bojí toho, že a čo bude, ak bude. Ak by bolo, keby bolo, je pre mňa úplne najhoršia asi veta, ktorá môže existovať. Ja to neriešim. Ja stále kocky sú hodené a nechaj plynúť veci. Nech sa dejú samé
a nesnaž sa nejako potom vstupovať do toho procesu. Kocky sú hodené, to sa mi páči, to budem teraz používať. Ale ešte taká možno na záver, taká case study, keby sme mohli sa pozrieť na ten proces a pomôcť ženám, ktoré, dajme tomu, sú niekde v tom svojom budovaní toho biznesu a chceli by zdvihnúť ceny, chceli by zarábať viac, chceli by možno pracovať s prémiovejšou klientelou, chceli by sa cítiť dobre s tým zárobkom, ktorý zarobia. A nie tak, že akurát vyžijú, ale takže naozaj sa cítia dobre a keby budovať, možno poviem, že luxusnejšiu, prestížnejšiu značku, tak ako to môžu spraviť? A aké kroky môžu spraviť, čo sa týka možno nejakej stratégie marketingu, zručnosti, pocitu tej klientky v tom salóne a tak ďalej? Aké konkrétne veci môžem dnes spraviť na to, aby som začala priťahovať prémiovejšiu klientelu? No, za mňa je asi najkľúčovejšia vec je odborná zručnosť. Je to naozaj najkľúčovejšie. Ja viem, že to je alfa omega, ale je to najdôležitejšie práve pre ten svoj vlastný pocit, že ak ja budem odborne zručnejšia každým jedným kurzom alebo každým jedným razom, pre mňa to znamená, že dokážem byť sebavedomá. To sebavedomie, čiže to nastavenie svojej vlastnej hlavy, že som schopná docieliť to, čo si vytýčim, ten cieľ. Potom je druhá vec je, ak ja nie som schopná ten marketing zvládnuť sama, tak si niekoho zaplatím, kto mi ten marketing s tým marketingom pomôže. Veľa ľudí sa bojí investovať do nejakých ako keby externých služieb, pretože sa boja toho, že je to veľa peňazí. Za mňa je peniaz nič oproti tomu, koľko času stratím. Čiže ja radšej zainvestujem do niekoho, kto mi s tým pomôže, kto mi to celé nastaví, celú stratégiu pokojne, celú marketingovú stratégiu alebo nejaký online marketing, čokoľvek, čo viem, že mi môže pomôcť, budem ťa kontaktovať, tak je to pre mňa jednoduchšie v tom zmysle, že nestrácam čas a rýchlejšie sa môžem niekam posunúť. Čiže každá tá žena, ktorá ten cieľ má, ona by to docielila, ale trvalo by to dlhšie, zbytočne. A v podstate by to stalo viac, než keby zainvestovala do niekoho a nebáť sa tých financií. To je jedna vec. Potom ďalšia vec je určite ten priestor, pretože ja vnímam na klientkách, ktoré prichádzajú s tým, vy to tu máte také krásne, cítim sa tu tak dobre, cítim sa tu ako doma, je to tu veľmi príjemné a rada tu chodím. To sú tie momenty, kedy si človek povie, že OK, na každom detaile záleží. Aj na tom, či ten toaletný papier má modrý. Aj na tom, či celý salón má modrý. Aby ste chápali, že ja si myslím, že každý detail, že taštičku dostane na záver tá klientka. Na každom detaile záleží, pretože tie detaily vytvárajú celkový dojem. Ak klientka má platiť viac, ona musí mať dojem, že je v absolútnom luxuse. Ak ja chcem ponúkať luxusnú službu, tak s tým musia byť pridružené aj luxusné doplnky. To znamená, že mám kvalitný materiál, že mi v salóne krásne vonia, že ja krásne voniam, že nemám cigaretové ruky alebo kávový dých, že prichádza ku mne s tým, že s ňou vypíšem nejaký papier, ktorý má zase nejaké corporate identity, že ja jej dávam na záver taštičku, ktorá súvisí s mojím salónom, že ona tú taštičku doma vyvesí, pretože sa jej veľmi páči, pretože má krásnu farbu alebo krásne vyzerá, že ona potom dostane nejakú cukrovinku na záver, pretože tam leží 3 hodiny a potrebuje si niečo dať sladké do úst. Hej, to sú také veci, ktoré sú malé detaily, ale ktoré strašne veľa urobia. A tá klientka potom povie, viete, ja som radšej zaplatím vám, ako by som vás niekde do kútici domov, kde neviem, či to hygienický základ je splnený. Hej, aj takéto veci. Potom sú to napríklad také zručnosti, komunikačné zručnosti. Hej, čiže sú nejaké coachingy, sú skvelí ľudia, ktorí vám pomôžu v tom, aj tí konec koncov pomôžu v tom, aby tá žena mala nastavenú hlavu inak, pretože veľká je to o tej hlave. Niekedy nás ovplyvňujú manželia, partneri, rodičia, deti, ak ktokoľvek, tá situácia nás ovplyvní tak a my ženy sme veľmi citlivé v tomto a dokážeme si všetko veľmi pripúšťať. Čiže nastavenie tej hlavy takisto mi veľmi pomohlo. Veľa ľudí, ktorí napríklad teraz sa chystajú nejaké súťaže a pýtajú sa ma, ale ja musím ísť k tebe na kurz, pretože ja sa musím zlepšiť. Ty už sa nezlepšujú, ty si už len hlavu uprav, chod na nejaký coaching a to ti pomôže. Lebo ten strach z niektorých vecí je príliš veľký. Hej. A takže to je ďalšia vec. A potom sú to určite nejaké takéto, povedzme, reklama, zaplatiť si nejakú reklamu. Ja som si to nikdy nerobila, to je to, čo by som chcela momentálne, čiže tomu sa chcem ja teraz trošku venovať. Ale takisto nachádzať také možnosti, správne knihy, nastaviť si tú hlavu a nebáť sa toho, že OK, ja to mám inak. Ja nie som ráno ja nevstanem ráno o 5, ja som ten človek, ktorý bude robiť radšej večer, je to v poriadku. To neznamená, že som horšia, alebo že to robím zle, len to robím proste inak. Takže áno, inšpiruj sa, ale nekopíruj. A nerob to cez mŕtvoly, rob to tak, aby to robilo tebe dobre. Čiže keď sme sa bavili teda o tých konkrétnych krokoch, tak určite odborná zručnosť, sú to vlastne komunikačné, takisto aj finančná gramotnosť nejaká. Tieto veci sa dajú krásne vyčítať, či už z Instagramu, z YouTube alebo rôznych kanálov. Čiže aj to potrebujem vedieť, akým spôsobom manažovať svoje financie. Alebo mať niekoho, kto mi s tým pomôže. Zaplatiť si nejakého poradcu, právneho poradcu, finančného poradcu.
Tých krokov je veľa. Je ich veľa, ale myslím si, že výborne si ich zhrnula a to, čo mne tam zarezonovalo asi najviac je tá odborná zručnosť, že naozaj nebáť sa do tohto investovať a nebáť sa vôbec investovať do svojho biznisu ako takého, že ak chceme, aby niečo, čokoľvek, a teraz myslím celoplošne, aby niečo proste rástlo, tak my do toho potrebujeme investovať čas, energiu, financie na to, aby sme sa niekam posunuli, aby sa to niekam posunulo, aby sme vedeli expandovať, rásť a teda užívať si ten biznis. A tá druhá vec, čo mi veľmi zarezonovala, je to, že urobte si to podľa seba, ako vám to robí dobre, pretože naozaj žijeme v dobe, kedy je tak jednoduché byť ovplyvnený tým, čo robia ostatní. My si to ani neuvedomujeme. Ja poviem príklad. Ja veľmi rada ja som zase ten ránostaj, ja veľmi rada stávam 5:30 a idem ráno si buď zaplávať, alebo na prechádzku zabehať a tak ďalej. A častokrát idem buď s nejakou hudbou, alebo len tak, bez sluchatiek. Ja si niečo premyslím, ja si poviem, takto mi to dáva zmysel, toto je úplne v súlade sama so sebou, takto to cítim. Potom otvorím Instagram a ako keby úplne na to zabudnem, hej, že počkaj, ako som to chcela, ale táto to robí takto. Čiže je tam naozaj tá práca sám so sebou, kedy ja potrebujem byť v tom kontakte neustálom a nedať sa stiahnuť tým, čo robia ostatní, ale hľadať si tú vlastnú cestu je veľmi kľúčové a veľmi dôležité preto, aby ja som na konci nezistila, že ja som síce to nejako urobila, ale vlastne vôbec neviem, čo robím, kto som, ako to chcem mať a nemám ďalšiu vlastne víziu, pretože som ju niekde po ceste stratila. Hlavne si myslím, že ten Instagram, povedzme, je v tomto taký... Straním sa niektorých vecí na tom Instagrame, pretože niekedy mi to nerobí dobre, ani mne, pretože ja to mám naozaj nastavené nejako inak. Ja napríklad viem, že moje deti stávajú skoro ráno, čiže ja nechcem chýbať v to ráno nikde, nechcem ísť behať, nechcem ísť cvičiť vtedy, pretože im chystáme na nejaký, rozprávame sa, ešte ideme spolu do školy, ideme na bicykli alebo pešo, čiže tam využívam ten čas s nimi, aby som sa mohla s nimi porozprávať. Potom mám to pracovné obdobie a ja naozaj musím končiť o tej 4:00, aby som mohla byť potom s deťmi, to znamená do škôlky, potom na nejaké krúžky a podobne, čiže tam potom sme s deckami a potom mám večer, keď deti zaspia, môžem ísť tedy cvičiť do fitka. To je proste môj čas. A keď príjem domov, mám toľko endorfínov, toľko energie, že proste mám ešte na energiu na toho môjho manžela. Čiže mám to takto vybalancované, mne to vyhovuje veľmi a toto je môj spôsob života, aký mám. A keď niekto so mnou nejako nesúladí, a to sú napríklad niektoré kamarátky, ktoré mi odpadli možno z môjho života práve preto, že nechápu to, že ja som naozaj nastavená tak, že využívam ten najmenej toho času, ktoré mám, využívam iba pre moju rodinu, pre moje deti a budú súčasťou mojej rodiny, mojich detí, alebo proste sa nejakým spôsobom neviem trhnúť a nie som ten piatkovo-partiový typ a nie som ten človek, ktorý bude chodiť na festivály a podobne. Ja som ten typ, ktorý si radšej sadne ku knihe alebo si vypočuje dobrý podcast alebo sa porozpráva s manželom, pozrie si dobrý film. To som ja. Mám rada svoje ticho, svoj pokoj. Takže mám to nastavené takto a tým pádom ľudia, ktorí okolo mňa sú, tak postupne aj odpadávajú takí, ktorí to nejak nezvládajú so mnou a nechápu ma. A tí ľudia, ktorí sú nastavení ako ja, tak s tými krásne súladíme a stretávame sa aj po víkendoch alebo s rodinami, čo je za mňa úplne najlepšie, aké môže byť. Krásne, to je naozaj taký balzam na dušu počúvať teba. Ja pevne verím, že aj naši poslucháči, naše poslucháčky načerpali tvoju energiu, to, ako ty pristupuješ k tomu životu, ale aj k tomu biznisu. To sebavedomie, ktoré ide z teba bez toho, aby si to musela akýmkoľvek spôsobom ukazovať, dokazovať, je niečo, čo je naozaj to, ako ja si predstavujem ženu, ktorá maká na sebe, maká na svojom podnikaní. A mňa by zaujímalo aj taká posledná otázka na teba. Keby si mala priestor na najväčší gigantický billboard na svete napísať jedno motto alebo jednu vetu, jeden citát, ktorým sa ty riadíš vo svojom živote, tak čo by to bolo? Ináč celá tá téma, ktorú sme mali, sa točí okolo toho môjho citátu, ktorý ja mám taký, že je naozaj v každom mojom workbooku a je všade. A to je to, ako rada odozdávam know-how, ako rada pracujem s tými ľuďmi a ako pristupujem k tomu všetkému, je práve to, že podľa mňa to naozaj funguje tak, že tvoja najväčšia superschopnosť je to, že nikto nemôže byť tebou. A to je na tom krásne, že akokoľvek to robíš ty, tak to robíš najlepšie, ako vieš. A keď si pomalšia, ale robíš to inak, to neznamená, že si zlyhala, alebo že zlyhávaš, alebo si horšia. Len to máš proste inak. Takže tvoja najväčšia superschopnosť je to, že si jedinečná.
Krásne. Ja ti veľmi pekne ďakujem, Lej, za to, že si prišla do podcastu odovzdať čo to zo seba. A povedz nám ešte, kde ťa môžu posluchačky nájsť, kde sa s tebou môžu spojiť, kde môžu sa pozrieť, aké máš momentálne kurzy, možnosti spolupráce a tak ďalej. Ďakujem aj veľmi pekne tebe. A čo sa týka toho, kde sa môžu so mnou skontaktovať, tak ja mám teda povedzme Instagram. Na Instagrame mám leamaty_permanent alebo môžu na web stránke www.havensalon.sk. To je vlastne moja prevádzka, takisto akadémia. A takisto teraz vlastne robím projekt online konferenciu www.pimiulive.eu a to je taká stránka, ktorá bude dostupná pre všetkých artistov permanentného make-upu, ktorí sa chcú zdieľavať vlastne celoročne a na rôznych ako keby sférach, to znamená od financií, právnických vecí až po coaching alebo od samotný permanentný make-up. Čiže na tomto webe budem asi najviac, pretože tam momentálne mám celý svoj fokus. No a potom je to samozrejme WhatsApp a tak ďalej, na tej web stránke tam všetko je, takže ja budem rada, keď sa mi niekto ozve minimálne s tým, či sa im tento podcast páčil. Čo im to dalo možno, ja mám rada tento feedback, takže ako nebudem počuť od teba, tak verím, že sa mi niekto ozve. Ozvite sa, prosím vás. Ozvite sa, prosím vás. Tilly. Píšte, tagujte ju, zdieľajte. Ďakujeme. Super, Lej. Ďakujem veľmi pekne. Všetky linky, ktoré si spomenula, hodím pod tento podcast, aby sa mohli kočky prekliknúť, aby ťa mohli objaviť, nájsť, pretože ty a tvoja práca sú naozaj stoja za to, aby ich teda ďalšie budúce permanent make-up artistky a beauty profesionálky sledovali. Takže ďakujem ti ešte raz a prajeme aj vám nádherný deň. Ďakujem veľmi pekne. Majte sa krásne.